Presne tuto, Rudo. A vítam vás, ježiš, ja som to ešte zapol. A vítam vás v úplne novej hre Five Nights at Freddy's Kate. No a táto hra je, myslím, že strašidelná, no aspoň, že si to ja myslím. A ja som taký úplný, že debil, že ja furt stláčam S-ko, keď je niečo také. A ja pred chvíľou som tiež stlačil S-ko a po 10 minútach natáčania už bola štvrtá noc. Rudy! Áno, vypil som to. Rudy. Ospoď. A som meditát. Áno. Sonia baba! Ok. Ja tu som mnou sestrička. Ježiš! Nerob! Ja tu som mnou sestrička. Ty je moja kamarátka Čilike. A sestra... Je akože... Fúj, ty kokos! Prvá jazykovka. Čo? Lalalala. Neznašam, keď mi to vyskočilo z hry. Rob to, toto je. Ne, nedám ho do trička. Ja som dal vynočený do trička. Debilka. Občasne. Ej, Chili hra. Chili, karami, karamiš. Dobre, takže ide Chili hrať. Chili, dám ťa sem, aby si nás neotravovali. Môžem otvoriť dvere, nikto nie je tu. Dobre, je tam Bonnie? Balo! Dobre, je tam, ja že už tam není. Je to malý kľúk. Kľúk! Kľúk. Dobre. No a mimochodom je tu kvôli tomu sestra, lebo ja som sa už bala sem zahrať. A ty kokos. To sú také údaje, čo sa ešte nevieme. No, kvôli tomu je tu sestra, lebo... Ja som Chili, veš Kitty, lebo ja som sa už bál a sestra povedala, že aha, ja si zahrám Kitty, teraz položíš Chiliho, Chili chod. Tam nie je tu Bonifác. Je tu Bonifác, dobré meno, ktorá sa volá Bonifác. Tam je Klava. To je Foxy. Foxy. But there's a foxy. Ding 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 ding. Tam bol rabbit. Kde bol rabbit? Tam bol, neviem, prvej hre. Jo, keď sme, ináč tuto bolo. Tuto bolo. A... Tu je starý, toto je starý rabbit. Toto je starý Teddy. A tuto je starý kačka. Kde je starý kačka? Tam je starý. Ježiš, už ide. Dobre, ešte sú tu. Ja ti ukážem starú kačku. Ukáž. Fakt? Fakt? Už je to rabbit? Áno. Rebeca. Ježiš. Bonifác. Už tam... Tu je to Bonifác. Kde je starý? Ja ti ukážem, počkaj, toto musím toto nabíjať. Tuto, vidíš tuto, toto. A nevieš tam ísť. Kitty, zvihni to. Ja som zase skôr stlačil S-ko. Sia papa. Igen, Marek. Igen. Jo. Sia. Kitty. Detko bol. A vieš, čo je čudné? Že zase vtedy nám volajú, keď natáčame. Dobre, že o tretej už to musíme vydržať. Balo. What the fuck? Prečo mňa to vyhodilo? Nie, môžeš sa hrať na mojej mobilko. Vypila som. Ale kde je? Ale rabbit môže ísť. Aj ostatní môžu. Ale neviem. Ale prečo ostatní nejdu? Nejdu. Kde je? Tam bol otoda.
Tam bol. Dobre. Našťastie. Ježiš. V poslednej chvíle som to stihol. Prečo? Lebo kebyže toto ide dole, tak som v ryti. Počkaj, je tam oni, je tam kačka. Nie je tam. Tam je. Tam je starý Teddy. Tady. Nie, tam je Teddy. To je no... Počkaj, to je nový alebo... To je nový. Kačka. Tam bola kačka. Kde je Rabbit? Zase je tam. Čo si tam myslí o sebe? Ja chytím aj. No, môžem. No, prosím. Môžeš. Keď to ide dole, tak... Tak nos zabije. Dobre, je music box. Ježiš, dobre. Dobre. Hoj. Nie, ešte to nemôžem. Dobre, ja si ju to už dám. Brum. To už musíme vydržať. Dobre, už... Už by mal ísť na nás. Len traja sú. Počkaj, vyskúšam to. Dám to dole rýchlo, stlačím a potom. Počkaj, Teddy, nepoď. Dobre. Oh my god. Vydržíme to. Takto to budem už iba. Pozrám sa na týchto. Nikto tu není. A tu je Bonnie. A tu je kačka. Jo! Vyhrali sme to. Jo, aj. Už sme na šiestu level. A nie, už sme na... Ne. Takže, ďakujem, že ste si pozreli toto videjko. Majte sa krásne. Len macík a tá kačica straší len dvakrát Rabbit, že... Ináč neviem, čo kecáš, a teraz... Blum. A teraz mi celkovo zaseklo, takže musíme počkať dovtedy, kým to neudí. Čili... Poď, zabírali sme pčíli. Noha, takže tu sme na druhej noci a ja už to vypnem. Nie! Čau. Nie. Ale my sme to usejvovali. Takže.